Môžete nám povedať, čo teraz tu robíte? Vidíte? Idem umyť si z nuka. Tak vidím, že idete umývať gumy, ktoré sú takmer čisté. Vodičova. Ale ostatné sú úplne vyumývané. Neboli ste tu náhodou so služobným autom mestskej polície niečo iné robiť? Nie. A viackrát vás tu už videli aj vykladať tovar do tohto. Vyjadrujem sa k tomu. Nie ste mestský Som policajt? zamestnanec mestskej policii. Ste zamestnanec A že mestskej som polície. prišiel umyť gumy. Hej, podlahové. A prečo máte kľúče od tohto objektu? To nepatrí vám. Požiadal vás o to niekto? Chodím tu mimo pracovnej doby ináč. Čiže teraz nemáte pracovnú dobu. Teraz som prišiel umyť podlahové gumy, vám vysvetľujem. Nie, ale však vy máte kľúče. Prosím? Máte kľúče. Mám kľúč, ale keď tu vy ste kto? To je jedno, ja som občan, hoci kto. Máte služobné auto mestskej polície s SPZ-kou registrovanou na mestskú políciu, ste mestský policajt a tvrdíte, že ste tu mimo pracovnej doby, čiže môžu... Počkajte, mimo pracovnej doby chodím tu. A keď príjem umyť cez pracovnú dobu, ja auto. Alebo gumy podlahové. Čo mám kľúčik. Tu na. Hej. Nie, vy máte kľúčik od priestoru, ktorý vám nepatrí ani mestskej polícii a vykladal ste tu tovar predsa. Kedy? No teraz pred chvíľou, Teraz som tovar nevykladal nič. čiže inokedy ste ho vykladal? Nie. No počkajte, teraz ste povedal, že teraz ste nevykladal. Teraz som nevykladal. A keď vykladám tovar, vykladám so svojím súkromným vozom mimo pracovnej doby. Máme niekoľko fotografií, keď ste tu na bol s autom v rámci pracovnej doby, máme to overené na mestskej polícii, že počas pracovnej doby ste tu na bol a teraz ste tu zase a zase s autom mestskej polície. Kto vám tak ten príkaz vydal? Pán Palčík? No, evidentne Nevyjadrujem pán sa k tomu. Palčík. Čiže niekto vám ten príkaz vydať Nevyjadrujem sa musel. k tomu. Prečo nie? Prečo nechodíte v uniforme? Som civilný zamestnanec Dobre, na mestskej policii. čiže je to náhoda, že máte kľúče od tohto tu? Prosím? Kto vám dal kľúče od tohto objektu, ktorý zásobujete?